Ešte pred príchodom sem ako do Slovanu, kde som spolupracoval ako s inými klubmi v zahraničí, tak už dávno sa používa Black Rolly a automaticky ako som prišiel sem do Slovanu, čo Slovan má novú filozofiu, čo chce ísť so svetom, tak takisto snažíme implementovať nové prístroje, nové veci, nové pomocky a jedna z nich je Black Roll. Veľmi často my takisto v Slovane používame, či to je pred zápasmi, po tréningu, lebo veľmi to pomáha pri príprave toho športovca na tú plnú záťaž. A takisto pre mňa ako trénera skráti veľmi čas vonku na ihrisku, nemusím sa toľko venovať statickému stretchingu a v podstate ten Black Roll veľmi nám to pomáha. Tak ja osobne mám len pozitívnu skúsenosť s Black Rollmi a dostal som sa k tomu v Amerike. Prvýkrát styku a úprimne bez toho si tam oni nevedia ani predstaviť a veľmi mi to pomáha, či už pred tréningom alebo po zápase. A po zápase hlavne to zrýchľuje regeneráciu a pred tréningom samotným alebo zápasom mi to tonizuje svaly. Ja už som starší hráč a tých zranení som mal kopu a cítim tie kolena a podobne svaly trošku inak ako možno mladší hráči alebo iní hráči a po aplikácii tej Black Rollky a podobných vecí sa cítim podstatne lepšie, samozrejme aj na tréningu, aj v zápasoch.